Na telefónnej linke mám Denisu Lipovskú, ja iba pripomeniem, Denisa Lipovská je jednou z troch, ktorí sa zúčastnia, myslím, že už za necelý týždeň Arnold Classic Amateur súťaže v kategórii Bikini Fitness. My sme za Denisou boli s našou kamerou zhruba pred týždňom. Denisa, poďme na to rozprávať o tréningu, ktorý sme natočili a potom budeme rozprávať o tvojej forme. To znamená, čo si nám aktuálne predviedla, čo si nám ukázala na kameru? Vieš čo, no tak tréning, ktorý môžu teda ľudia vidieť na videu, vlastne bol môj tréning na nohy a na zadok a potom tréning brucha, ktorý sme tak skombinovali spolu s môjim trénerom a bola to taká moja v podstate ukážka toho, akým spôsobom trénujem práve tieto partie, ktoré asi zaujímajú hlavne dievčatá. Ty si mi spomínala, že ty si absolvovala tento tréning po nejakej chorobe, že mala si chrípku alebo proste mala si nejaké teploty. A používané váhy neboli tvoje obvyklé váhy alebo záťaže. S akými váhami obvykle trénuješ predrať? Vieš čo, no v podstate tam, myslím, že sme tam mohli vidieť drepy, potom mŕtve ťahy a nejaké zákopy, predkopy a tak ďalej. Tá sila mi trošku odišla, musím povedať, že po tej chorobe to bolo také pre mňa možno aj trošku psychicky náročné, lebo som bola trošku z toho nešťastná, že som na tej sile tak povolila. Bežne, no. V podstate v tej objemovej fáze, keď som mala vlastne tej sily najviac, tak som v podstate vedela vydrepovať úplne v pohode 55 kg, no v pohode, akože s ťažkosťami, ale samozrejme, že išlo. Podľa toho, aký bol deň, podľa toho, aká bola nálada, aké som mala v podstate nejaký ten momentálny stav, ale teraz to išlo ťažšie, teraz myslím, že sme tam mali nejakých 30-40 kg. Išlo to s ťažkosťami, ale ako som bola rada, že sa to naštartovalo a musím povedať, dnes mám teda za sebou ďalší tréning, ešte ťažké nohy a už to išlo oveľa lepšie, takže sa to vracia veľmi rýchlo. Pre mňa je to paradox, lebo dievčatá sa boja ťažkých váh práve kvôli tomu, aby nemali veľké svaly. Ty robíš bikini fitness, kde svaly nie sú rozhodujúce. Ty nie si kulturistka, nie si body fitnesska, ty vlastne buduješ estetické telo a záťaži sa nebojíš. Prečo? Vieš čo, ja sa ich nebojím, lebo mám to odskúšané v podstate sama na sebe, že tento typ tréningu mi vyhovuje najviac a úprimne môžem povedať, že aj klientky, ktoré trénujem a majú podobné tréningy, tak v podstate ten tvár toho tela, tvár tých nôh sa fakt dosahuje najkrajšie práve tými váhami. Ako mne to zabera, ja si myslím, že to zabere aj v podstate bežnej populácii a dievčatá by sa toho určite nemali báť, lebo je to naozaj. Netreba sa desiť nejakých ťažkých váh kvôli tomu, že teraz budeme mať nejaké hrozne objemné nohy. Ja na tých objemoch teda robím hodne dlho a určite nemám teda obrovské nohy z ťažkých drepov, takže hovorím, že je to typ tréningu, ktorý mne určite najviac vyhovuje. Myslíš si, že drepy sú hodné aj povedzme na tvarovanie zadku kvôli tomu, že mnoho dievčat má problém nielen so stehnami, povedzme s ich šírkou alebo hrúbkou, ale práve so zadkom. Niektoré majú zadok veľký, malý, plochý. Určite ja drepy považujem za kľúčový, v podstate kľúčový cvik na zadok. Mne to teda, poviem úprimne, zabera úplne úžasne. Ja ten rozdiel sama vidím na sebe. Myslím si, že od Prahy, kde som sa zúčastnila vlastne v Evos Pro, ten zadok úplne ako sa krásne spravil a veľmi som z toho šťastná. A myslím, že za to práve vďačím drepom a ťažkým drepom a plus samozrejme kombinácii ďalších cvikov. A samozrejme ten objem toho zadku je teda daný akože ťažkými váhami, ale zároveň aj správnou stravou. No akože dievčatá, ktoré treba majú, poviem, väčší zadok, potrebujú trošku práve na ňom zhodiť, tak tie ťažké drepy samozrejme treba kombinovať so správnou dietou. Takže určite to není zas len o drepoch. Spomenula si správnu dietu. Ako vyzerá tvoja predsúťažná dietná strava, prezraď mi? Vieš čo, moja predsúťažná strava momentálne som na sacharidových vlnách, ale na takých krátkych, nakoľko vlastne som teraz mala tréningy nastavené na tých 5 dní do týždňa. Trikrát do týždňa som išla vlastne veľmi ťažké tréningy a tie dva som mala také, poviem, ľahšie.
a tak som mala nastavenú aj teda množstvo sacharidov na tých ťažkých, pri tých ťažkých tréningoch som vlastne tie svaly doplňala vždy tými vyššími sacharidmi v ten deň a potom ten druhý deň som zavyšla na nízke sacharidy. Takže som vlastne po jednodňových takýchto výkyvoch, mne sa ten metabolizmus naozaj veľmi rýchlo dokáže naštartovať, tak toto mi teraz zabralo úplne úžasne a som zatiaľ veľmi spokojná, ako to ide a mienim s tým vlastne mienim takto pokračovať aj teraz ten ďalší týždeň, posledný ešte pred súťažou a dúfam, že teda tá forma vyjde úplne presne na ten správny deň, tak ako má. My ti držíme prostý sacharidové vlny sú vlastne o presnom striktnom príjme sacharidov a k tomu presnom striktnom príjme bielkovín. Ako to vyzerá v gramoch v tvojom prípade? V gramoch, vieš čo, no, ja ako poviem úprimne, že ja som není úplne taký ten akože najexaktnejší typ, že by som akože išla úplne naozaj na rátanie jednogramových rozdielov, ale tak asi v priemere pri tých nízkych sacharidoch som niekde na nejakých 50-60 gramoch sacharidov na deň a pri tých vysokých niekde na 200. Takže také sú asi rozdiely, ktoré dávam. Pričom ale sacharidy samozrejme príjmam iba vo forme basmati ryže a ovsených vločiek. Akože nejaké cukry ďalšie prakticky nepríjmam. Takže sladkosti a iné zaujímavé veci, ktoré určite teda sú veľmi chutné, momentálne nejedávam. Koľko bielkovín denne príjmeš a z akých zdrojov ich čerpáš? Vieš čo, bielkoviny nejak nepočítam. Ja som v podstate v tej objemovej fáze išla asi na, myslím, že na 2,5 gramu na kilogram mojej váhy. Uh-huh. S tým, že snažím sa vlastne mať minimálne tie bielkovinové jedla denne. Väčšinou sa jedná o kuracie meso, hovädzie meso, ryby, losos, prípadne nejaká biela ryba. Mliečne výrobky už som teraz trošku vypustila, nakoľko trošku mi zaťažovali trávenie, takže nejaký kotičíz alebo takéto veci už som teraz posledný týždeň vlastne vôbec nejedla. A samozrejme tie bielkoviny ešte vo forme proteínového nápoja, takže ten po tréningu určite musí byť. A zároveň mimo tréningových deň som ho vlastne jedávala, ale teda pijala na desiatu, takže to bol pre mňa ešte ten príjem bielkovin vlastne doplnený o tento výživový doplnok. Takže. Rozumiem. A pred tréningom si užívala nejaký predtréningový suplement, alebo užívala si treba aj počas dňa nejaké aminokyseliny? Vieš čo, ja si dávam BCAčka, alebo to aminokyseliny vlastne pred tréningom a po tréningu. Niekedy, keď som mala naozaj veľmi ťažký tréning, tak ešte aj pred spaním. Som si v podstate, ja to príjmam v tabletkovej forme, takže to je také jednoduché. Človek prehotne pár tabletiek a vlastne má vystaráno v tomto zmysle, takže to je vlastne všetko. Ja som na nejakých ďalších výživových doplnkoch vlastne ani nemusím a som rada, že nemusím teda príjmať nič iné. Energie mám dosť, nakoľko teda tých sacharidov ja si môžem dovoliť možno viac ako iné dievčatá v príprave, tak mi ešte stále vlastne vychádza úplne príjemne, akože to cvičenie viem teda absolvovať v podstate na tých mojich zdrojoch energie, ktoré mám zo sacharidov. Skvelé. V našom e-shope Obchod Rovnej.sk máme poradenstvo. Ja som registroval za posledných 5-6 týždňov zvýšený záujem dievčat o nejaké rady súvisiace s dietou. Uh-huh. Súvisiace so stravou. Väčšina dievčat má predstavu takú. Nebudem v podstate nič robiť, alebo budem sa snažiť len veľmi málo. A ak si kúpim nejaký spaľovač tuku, tak vlastne všetko by malo zo mňa spadnúť dole. Kvôli tomu, že vidím to z tých otázok, ktorý spaľovač si mám kúpiť, aby som schudla toľko. Aby to išlo rýchlejšie. Tak. A keď ty máš skúsenosti so spaľovačom pred zradmi? Vieš čo, ja takéto prípravky teda vôbec neužívam, ani som ich nikdy neužívala, nakoľko už aj keď sme sa predtým v tom rozhovore rozprávali, ja som naozaj dokázala ten metabolizmus naštartovať práve, poviem, tou čistou stravou a tým správnym dávkovaním stravy a proste tými časovými rozostupmi medzi jedlami. Takže ja som si, ako nemusela som vôbec užívať takéto prípravky. Ani s nimi teda nemám konkrétnu skúsenosť a neviem ani v tomto zmysle poradiť, ale úprimne si myslím, že je to skôr taký
môže to vytvoriť možno len taký placebo efekt, ako určite nejaké fungujú, samozrejme, že nepodceňujem to, ale ako rada pre dievčatá je naozaj vyvarovať sa proste tým rýchlym cukrom, vyvarovať sa nejakým masným jedlám a naozaj ten metabolizmus je schopný človek naštartovať aj úplne prirodzenou formou a vôbec nie treba to nejakými doplnkami alebo nejakým proste prípravkami nejako veľmi boostovať, takže toľko moja rada. Čiže tajomstvo je ukryté v striktnej stráve a v tréningu, tak? Určite áno, v striktnej stráve, hlavne v pravidelnosti. U mňa najviac tak zavažilo to, že som že pravidelne raňajkujem, pravidelne desiatujem. Proste pre mňa ten príjem potravy je úplne alfa omega. Ja som není hladná, ja nikdy nehladujem. To znamená pre mňa žiadne hladovky, ani žiadne takéto diety drastické vôbec neprichádzajú do úvahy. Ja milujem jedlo a milujem dobré jedlo a chvála Bohu, aj dobre varím a dokonca dobre varím aj takéto fitnessové jedla, ktoré je ochotný jesť aj môj manžel. Už prakticky druhý rok takto jedávame a myslím si, že to je taký kľúč k úspechu. A druhá vec je ešte to, že človek by si mal ten životný štýl nastaviť tak, že mu je prirodzené takto jesť. To znamená dieta, ktorá má nejaký deň expirácie, to znamená držím dietu teraz mesiac a potom budem jesť, čo chcem, tak to není zrovna správne riešenie. Takže určite je podstatné hlavne udržať to v podstate v takom životnom štýle. Záver tvojho tréningu, ak si dobre spomínam, patril bruchu. To brucho si cvičila v podstate do zlyhania. Je to štandard pri tréningu tejto svalovej skupiny, alebo si to len predvádzala v úvodzovkách pred kamerou? Víš čo, tam bol skôr to, že ak som aj spomínala, že teda bolo to po chorobe, tak kombinácia vlastne tých fakt tých ťažkých cvikov na nohy a na zadok dosť vyčerpáva organizmus. A samozrejme aj môj organizmus určite zase tú výdrž má len do určitej miery. A to brucho už naozaj bolo potom také dynamické. Vystriedali sme tam vlastne niekoľko takých dynamických cvikov, ktoré v podstate boli aj náročné a boli aj zároveň proste bolo treba vlastne opakovať tieto cviky, takže už samozrejme mi vypínalo trošku organizmus a už mi to telo akože fakt išlo z posledného, ale poviem úprimne, že ten pocit úplne zbožňujem, takže pre mňa je záver tréningu najlepší ten, kedy už naozaj viem, že toto je to posledné, kedy už naozaj nevládzam. To je to správne. Ja sa väčšinou teším na proteín, lebo to je teraz taký jediné moje sladké potešenie, ktoré si môžem dovoliť, takže väčšinou sa po tréningu teším na ten proteín, prípadne keď som mala rané tréningy, takže som si dojedla svoje chutné raňajky vo forme ucených vločiek a ovocia a to bol pre mňa akože vždycky taká bodka a šťastná a spokojná som odchádzala z posilovňa, ale odchádzam, takže toľko. Keď sme boli za tebou s tou kamerou, tak si spomínala, že potrebuješ ešte doľadiť nejaké drobné detaily na svojej postave. Ako vyzerá Denisa Lipovská dnes napríklad? Vieš čo, dnes veľmi dobre. Cítim sa veľmi dobre, hlavne fakt tá choroba ma trošku vyčerpala a trochu mi aj ubrala na takej psychickej pohode, ale vrátilo sa to v podstate za ten týždeň a pol, alebo skoro 2 týždne úplne do pôvodnej, v podstate do toho pôvodného stavu a pekne sa tie svaly vlastne teraz ešte doplňa, tak aby som bola v podstate pekná, tvrdá. Zároveň ja nemám v pláne odvodňovať vôbec, alebo respektíve iba úplne v minimálnej miere, nakoľko chcem pôsobiť tak príjemne, takže určite nebudem to nejako síliť do toho. Už teraz si myslím, že tá forma je tak dobrá, že by to ani není treba, čiže už to nejako nebudem to prepínať, poviem rovno. Viem o tom, že bikini fitnessky zväčša riešia tú prezentáciu na tom pódiu, riešia úpravu vlasov, riešia plavky zo súťaže na súťaž. Uh-huh. Myslím to v takom slova zmysle, že tie dievčatá stále nastupujú so zmenenou výzážou alebo so zmeneným vzhľadom. Riešila si aj ty tento problém v súvislosti s Aron Classic Amateur? Vieš čo, plavky mám nové, veľmi sa z nich teším. Vybrali sme, myslím, veľmi dobre, nakoľko si myslím, že to je naozaj jedna z tých veľmi podstatných vecí v rámci celej prípravy. Je aj správny výber jednak plaviek, jednak doplnkov, jednak tej výzaže, ako si povedal, vlasy, make-up takisto zaváži. Ja som sa, poviem úprimne, že ja som sa veľa naučila za tú jesennú sezonu. Trošku som si aj vyskúšala rôzne štýly, alebo teda rôzne možnosti, ako si upraviť vlasy a tak ďalej. Ale ja mám najradšej, keď to vyzerá v podstate prirodzene. To znamená, tak ako človek sa cíti komfortne v nejakom účese, v nejakom make-upe, tak by to podľa mňa malo pôsobiť aj na tom pódiu.
takže ja určite plánujem nejaké zmeny, ale určite nejdem do nejakých extrémov ani niečo špeciálne vymýšľať. Ja sa chcem cítiť v podstate komfortne na tom pódiu, tak ako vyzerám, a myslím si, že dôležitá je hlavne tá forma, a tá forma spolu s tou výzažou musí proste zažiariť, takže pevne verím, že sa to podarí. Držíme prsty, ja som nahodil, myslím, že pred 10 dňami k nám na stránku zoznam súťažiacich v jednotlivých kategóriách, v tých kategóriách, kde budú súťažiť slovenské reprezentanti. Nechybala tam aj ani kategória bikini fitness. Čo povieš na počty superiek v tvojej kategórii? Ty budeš asi áno, v C-čku, videla som, áno, ja som v kategórii, ktorá má samozrejme najviac účastníčok. Myslím, že 45 nás bude dievčat v rámci mojej kategórie výškovej. Ja sa na to úprimne veľmi teším, lebo je to v takej veľkej konkurencii ťažké, ale myslím si, že o to väčší boj to bude, a ja zase ten boj mám celkom rada, takže ja poviem, že ja som ten podiový typ, ktorý si to tam užíva, ktorý to tam má rád, ktorý si rád užíva tú pozornosť, a myslím si, že to k tomu patrí, a je potrebno tú prezentáciu mať naozaj natrénovanú, ktorú som samozrejme aj trénovala. Mala som aj zo pár tréningov s tanečničkou, ktorá trošku mi pomohala s chôdzou, a trošku sme to celé tak zjemňovali a tak sme to doľaďovali, takže dúfam, že aj v tej prezentácii bude vidno ten pokrok, a myslím si, že to je alfa omega celej súťaže. To znamená urobiť tam naozaj dojem a trošku vyniknúť práve medzi tými 45 dievčatami, ktoré budú určite tiež úžasné. Takže verím, že vynikneš, a myslím, že spomínala si mi, že krátko po Arnold Classic Amateur ťa čaká dovolenka spolu s manželom na Bahamách, takže bude dobrý výsledok, bude tým pádom dobrá dovolenka. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Denisu Lipovskú, súťažiacu zo Slovenska, ktorá sa už za necelý týždeň zúčastní súťaže v Kolumbuse. Bude to súťaž Arnold Classic Amateur, kategória Bikini Fitness. Denisa, veľmi pekne ďakujem za rozhovor, prajem všetko dobré, vidíme sa v Kolumbuse. Ďakujem aj ja veľmi pekne, Igor, pekný deň ešte.